Vy ste druhý človek, ktorý sa teší tomu, že vlastne vám odrežem nohu. Že ja som reálne poprosil doktora, aby mi niečo pichol, že chcem zomrieť. No ale bolesti sú také, že vlastne vy máte nohu na kašu. Na tie okamihy, keď vozík lámal kosti, jak som to počul. Nemohol som spávať, budil som sa, že som zomrel. Normálne odstrihnem s kliešťami, vám odstrihnem pravý palec, trvá to asi 4-5 sekúnd. Ako vidieť na tej sále pilníky, pilky. A keď sa neprebudím, tak je to na mne. No, takže bežný júnový deň nastal, bola to streda, išiel som do práce. Situácia nastala tak, že v momente, keď som dal príkaz na odpachtovanie kamiónu a vykladanie kamiónu, tak som sa vracal cez dvere pre papiere. V momente som sa otočil, išiel som naspäť ich podať šoférovi. Približoval som sa z pravej strany vozíka zozadu. No a 100 sekundy vám zmení život, pretože úplne naraz sme sa stretli na zlom mieste, v zlom čase. Šofér mal vytočený plný volant, os vozíka sa otočila. Ja som bol po pravej strane, čiže s ľavou nohou. Ja som ešte uskakoval, už som videl, že sa vozík točí. Ešte som uskakoval, ale už pravú nohu mi potom chytil. A prišlo k devastačným zraneniam. 5-tonový vozík má nejaký 7,6 tony, ktorý vlastne ma prešiel, zostal na nohe. A prišla záchranná služba, neskôr interná, potom už záchranka z nemocnice. Pamätám si v podstate na začiatku všetko. Videl som tvár môjho kolegu teda, ktorý bohužiaľ bol ten, ktorý ma prešiel. On trpel možno takisto, ako ja. Možno ešte viacej. Som si potom uvedomoval. Zúčastnená bola aj moja vtedajšia vedúca. Tá si tiež vytrpela svoje. Pretože od začiatku držala ma za ruku. No a tak ako som písal príbeh do našich DHL novín, tak som opisoval to, si nikdy nezabudnem na to, ako mi hovorí: Norík, neboj, dobre bude, aj moja sestra toto mala, za 2 mesiace budeš tancovať na svadbe. No, devastačné zranenia boli natoľko vážne, že som mal 7 operácií ťažkých, 8 bola amputácia, ale to predtým bolo ešte tak, že ja som nohu chcel amputovať na začiatku. Pretože som vedel, že to nebude mať žiadny význam. Ja som človek, ktorý je aktívny, ktorý stále musí niečo robiť a žiť na barlách ja nebudem, to určite nie. No ale zákony na Slovensku lekárske sú také, že nie, bohužiaľ, nohu dáme nejakým spôsobom na poriadok, no ale naučil som sa, že máte 32 kosti po stehennú kosť. Ja som mal z 32 kosti zlomených 31. 6 kostí som nemal som achillovú pätu, nemal som členok, čiže tie boli v podstate na prach. No a takýmto štýlom sa žiť nedá naozaj. Takže odležal som si 3 mesiace prvé v nemocnici pri tých 7 operáciách, potom som bol prepustený domov na nejaké obdobie, ale po 3 mesiacoch snímky rentgenové boli, že všetky kosti boli dolámané, čiže ja som nemal nič zahojené, ani jednu kosť. No a takto v veku, že žiť nebudem určite. Tak jediná možnosť, aká je na Slovensku, bola súdnou cestou amputácia. Viete, ako fungujú súdy na Slovensku?
tak ostalo len čakať. No ale v priebehu 2 týždňov sa stav zhoršil natoľko, že bola otrava tkaniva a v priebehu pár hodín ma museli amputovať. Čo bolo pre mňa výhra, takže som nemusel riešiť ostatné záležitosti a nikdy nezabudnem, bol to pán doktor Peter Galko, najlepší amputér na Slovensku, bol zavolaný v noci zo Žiliny, aby ma ráno amputoval. A nikdy nezabudnem na to, on mi hovorí, že vy ste druhý človek, ktorému teda amputujem končatinu, vy ste druhý človek, ktorý sa teší tomu, že vlastne vám odrežem nohu, hej? Po prevezení z Jaguaru do nemocnice si pamätám už len teda, že som sa prebral v nemocnici. No a jak som spomínal na začiatku, že jak som bol najedený, napitý, čreva som mal plné, nemohli ma vôbec operovať, čiže ma operovali až nehoda zastala 17:15 a o polnoci, keď som sa zobudil, v podstate mi povedali už, že mi nič nemôžu dávať od bolesti, pretože už musí prísť operácia. No ale bolesti sú také, že vlastne vy máte nohu na kašu, áno, kde nemáte žiadne kosti, nič. Tak bolesť bola taká, že ja som reálne poprosil doktora, aby mi niečo pichol, že chcem zomrieť. Lebo proste to je bolesť, ktorá sa nedá ani opísať, ani takto mi to už je jedno, hej, lebo ja som s tým vysporiadaný, ale keď som myslel na tie okamihy, keď vozík lámal kosti, jak som to počul, tak sa lámali kosti, jedna kosť za druhou. Potom prišla tá situácia v tej nemocnici, keď teda som poprosil doktora, aby mi niečo pichol, lebo to sa nedalo vydržať. To bol koniec sveta. Mal som 2 mesiace stavov, že neviem, ako to odborne povedať, ale a samozrejme žena to všetko moja znášala, tieto stavy moje. Ja som stále počul tie kosti ako sa lámu. To bolo na tom tie prvotné dni. Boli strašne ťažké, ešte keď som bol doma, hovoríme už o čase, keď som bol doma. To bolo vlastne po 3 mesiacoch. A žena si so mnou vytrpela svoj. Bolo to hodne ťažké. Ja som bral, po prepustení z nemocnice, som bral 22 pirul, tabletiek, denne. To som mal ako chleba na raňajky. A nepatrím medzi ľudí, ktorí chodia do nemocnice. A fakt až keď treba. Samozrejme nie, keď vás prejde vozík, ale nechodím ani doktorovi, neberiem pirule. No a keď som mal začať jesť 22 pirul denne, trvalo to mesiac. Po mesiaci som si povedal, že ne, tak toto nepôjde. Ja nebudem jesť pirule. Tak som prišiel do nemocnice a povedal som, že ja toto jesť nebudem. Samozrejme sa vám zhoršia pečové testy. Organizmus vám to celý rozhádže. Tak som povedal doktorovi, že tie najnevyhnutnejšie, naozaj, ostatné jesť nebudem, tak mi vyčlenili 4 alebo 5 pirul a som povedal, že ja sa pre môj psychický stav budem cítiť lepšie, keď si vypijem. Tak aby mi dali také lieky, ktorými by som sa mohol s kamarátmi si v kľude sadnúť. Aj že nemám nohu, to ma nezaujíma. Ale v kľude, pre psychiku, sadnúť si, vypiť si, s kamarátmi pokecať, dať si panáka, poriadne sa opiť. To bolo topka. Aj to fungovalo, cítil som sa lepšie, psychika začala fungovať. S liekmi psychika nefunguje nikdy, ani fungovať nebude. Navštevoval som
asi 2 mesiace. Nazvime to psychoša, hej. Ale po vysadení liekov veškerých mal som ťažké fantomové bolesti. Ešte stále mám, ale je to super. Býva to tak možno 3-krát do týždňa, 4-krát do týždňa. Teraz je to úplne, to je nič. Mal som denne asi 4-5 krát za deň. Je to strašne bolestivá záležitosť a ťažko to opísať niekomu. Aj ja to doteraz nechápem, v podstate ani medicína doteraz nechápe, jak to funguje. Ale je to medzi hlavou a ukončeniami cievnymi. No a prvýkrát, keď som dostal fantoma, si pamätám, sme sedeli pri bazéne u nás doma. Mal som protézu, ale tu som mal akurát vyzutú a mal som ju opretú 2 metre odo mňa. A prišiel tento jav, to som ešte nevedel, čo to vlastne je, fantomá bolesť. No ale je to niečo, ja to opisujem každému tak, že keď vidíte vo filmoch, že zoberete kombinačky alebo kliešte a chytím vám napríklad, bolí ma teraz pravý palec, tak vám normálne odstrihnem s kliešťami, vám odstrihnem pravý palec, trvá to asi 4-5 sekúnd, niekedy kúsok viac podľa toho, čo vás bolí päta a a v tom okamihu, keď som mal tú nohu inde, tak som sa pozrel dole, ja som vlastne nohu nemal, videl som protézu tam, no a to celé mi dalo len to, že som sa hneď dovracal. Automaticky mi prišlo zle, pretože to ten organizmus nezvládol, pretože vás reálne boli neskutočnou bolesťou niečo, čo vy nemáte. A to bolí stále, či to je päta, či to sú prsty, či je to členok, hocičo. A to všetko ja nemám. A ono to všetko reálne bolí. A tá bolesť je neskutočná. Sú to sekundové záležitosti, ale to je. Vy keď prídete o nejakú končatinu alebo o nohu, tak človek stále má ten pocit, že tú nohu má. Hej? Alebo teda v mojom prípade tú nohu. Musíte sa naučiť žiť s tým, že už sa mi stalo, že vy spadnete a spadnete veľmi škaredo, pretože vy vstúpite do niečo do prázdna, hej? Lebo vy nohu nemáte. Tedy ešte protézu som nemal, pretože protéza prišla až po 2 mesiacoch od amputácie, keď noha sa dala dokopy, až keď sa dá noha dokopy, vtedy sa vie začať vyrábať protéza. Ja som bol na tom veľmi dobre, pretože môj organizmus dobre pracoval, aj pracuje a v podstate ja som za 2 mesiace už mal nohu vyrobenú, ale viem z ľudí, to sme v komunite týchto amputovaných, rany sa im nevedia zahojiť do pol roka, do 3/4 roka, čiže oni stále nevedia pristúpiť k tomu, že im firma alebo teda klinika tú nohu vyrobí a oni sú stále v tom takom, že nevedia čo je, čo bude. No a vy si stále myslíte, že tú nohu máte, tie prvotné týždne, možno mesiac. No a nastali 2 okamihy, že v podstate, keď sa človek napríklad osprchuje, tak si neuvedomíte, že nemáte nohu. Stále si myslíte, že vám tá hlava hovorí, že tú nohu máte, tak ste s ňou celý život žili. No a urobíte krok a bum. Dolamaná ruka, rozbitá hlava a idete. V nemocnici ja mám strašne veľa kamarádov a známych, veľmi veľa. A už som musel robiť taký poradovník potom, lebo každý, keď príde, tak vám nosí stravu, lebo nemocničná strava sa jesť nedala. To vieme každý, to sa nedá. Veľa ľudí chodilo za mnou, za čo som im veľmi vďačný. Bola to veľká podpora, hlavne psychická.
manželka, som ležal v nemocnici 100 dní. Moja manželka vynechala 5 dní z týchto 100 dní. Mali sme vtedy v tom čase 2 deti, čiže si skúste zobrať to, že chodíte do práce každý deň, chodíte za mužom každý deň, o deti sa musí samozrejme niekto starať, čiže to je veľká vďaka mojej mame, bez nej by sme to samozrejme nedali. Určite nie, pretože by nebolo ako. Čiže je som možno ešte viacej vďačný, že aj tá moja žena ma mohla chodiť pravidelne každým dňom pozerať. Horšie boli, keď boli stavy operačné, tak tam ma nevedeli pozerať, lebo moje operácie trvali dlho, boli náročné. Takže tam boli také tie dni, keď ani nemalo význam ma prísť pozrieť, pretože buď som bol v narkóze, alebo potom som sa preberal 4 hodiny, takže tam ani ma nevedeli prísť pozrieť. Prišiel deň, kedy sme sa dohodli na tej amputácii, áno. A ešte nastala taká tu už teraz pre mňa úsmevná situácia, že v podstate v priebehu 13 hodín sa dohodli na tom, že odložili 5 operácií, ma museli hneď amputovať. No a tak sme si tlapli ráno s pánom Galkom a ja som sa zobudil na prebudzačke. Tak som myslel, že všetko je v poriadku. Tak reku urobím s tým paplónom, s nohou, vyskúšam teda, jak to funguje, ne? No ale ja som urobil s tým paplónom tak, že som zdvihol aj nohu. A teraz premýšľam, že čo sa stalo. A ja mám nohu. No tak som začal nadávať, jak pohan, že v podstate, že mám nohu, prišla sestrička, že čo sa stalo. A ja mám nohu. A ona nevedela, že čo sa deje. Tak potom už telefonoval, už sa prebudil, no. Tak prišiel pán doktor a povedal mi, že na Slovensku je situácia teraz taká, že nemohla mi tú nohu amputovať, pretože mi zabudli dať podpísať papier, že súhlasím s amputáciou a on si to nemohol zobrať na svoje triko, že keby sa niečo stalo, tak by to bolo celé na ňom. Čiže v priebehu to bolo ani nie 24 hodín, ma amputovali, teda išli ma znova. No ale problém nastal ten, že ma nevedeli uspať, nechceli ma uspať zase, pretože to nebolo ani 24 hodín. No a ja som povedal, že bez uspania nie. Tak som podpísal papier sám na seba, že teda buď ma uspia, celo uspia, anestézou. A keď sa neprebudím, tak je to na mne. Ale ako vidieť na tej sále pilníky, pilky, vrtačky, neviem čo, tie všelijaké veci, ktorými vám idú rezať nohu, tak to ne. To už bolo veľa aj na mňa. A pritom už som bol na sále, jak doma. 8-krát. To bolo 8-krát. Potom do celom čase, keď už sa nejakým spôsobom dostanete domov, tak nastáva tá situácia úrady, štát, poisťovne a tak ďalej. Na začiatku som si hovoril, že možno bolo lepšie buď zomrieť, alebo neviem čo, pretože naťahovať sa s úradmi, do dnešného dňa sa v podstate s nimi naťahujem, pretože ja som človek aktívny za prvé. Keď vás amputujú, tak ste zaradení do určitých kategórií. Ja som, chvála Bohu, v tej najvyššej štvorke, no a potom sú už štátni zamestnanci ako policajti, hasiči a tak ďalej. Samozrejme, tí majú ešte väčšie výhody. Takže ja som rád tam, kde som, aspoň, že štát mi aspoň vlastne prepláca tieto veci. Nie sú to lacné veci. To, čo mám teraz na sebe, stojí 21 000 eur. Prepláca vám to poisťovňa s tým, že máte nárok na 1 nohu za 5 rokov.
a bola sa to taká oprava. Na to máte nárok 2-krát do roka, ale to sú záležitosti veľmi, veľmi náročné sa s nimi naťahovať, že prečo sa to stalo, prečo ste to zlomili. To nie je možné toto zlomiť. Áno, je to možné zlomiť. Ja som zlomil už 2 nohy. Čiže teraz mám zase takú nohu, ktorá sa nedá zlomiť. Tak som povedal, že uvidíme, či sa nedá zlomiť. No a stále mi je vyčítané, že ich stojím veľa peňazí, pretože sú tam ľudia, ktorí chodia raz za 4 roky, ale ja chodím 4-krát do roka. Čiže ja ich stojím toľko peňazí. No a som povedal, že tak prečo ja im to nedarujem? Ja som tu, ja žijem, mám na to nárok. A ľudia si musia uvedomiť to, že potom tieto, čo príde do života, sú tieto veci. Mne uznali 50% invalidný dôchodok, čo je teda nič. Neuznali mi ani príspevok na dopravu, neuznali mi ani príspevok na auto. Pritom je úplne pochopiteľne jasné každému, že človek s amputovanou nohou na to auto asi potrebuje, na akékoľvek veci. Čiže v podstate mi nepriznali nič, len invalidný dôchodok, ktorý musia. Hej. Je v strašne smiešnej sume a ja v podstate ako človek, ktorý znova som sa dostal do systému a pracujem na trvalý pracovný pomer, ja si na ten smiešný invalidný dôchodok zarobím sám pre štát, takže ja štát nestojím nič, ani korunu. A toto si ľudia musia uvedomiť, čo všetko príde potom, čiže bezpečnosť je prvorada. Už keď sa stane zle, je to rýchle a potom tie následky sú ťažké. Keď som sa vrátil do systému naspäť, tak som prišiel do nemocnice a za všeobecným lekárom a pýtal som sa teda, že potrebujem potvrdenie na to, aby som mohol teda ďalej šoférovať. Pretože začiatky boli veľmi ťažké. Kto vás bude voziť? Som chodil 3 až 4 krát do týždňa, 3 mesiace, 3 až 4 krát do týždňa do nemocnice. Všelijakým doktorom. Kto vás bude voziť? Manželka? Nemá, to sa nedá. Tak som sa naučil šoférovať. Ďalšia vec, byrokracia. Ideme, keď sme pri tom, aby si ľudia uvedomili. Vy máte buď elektronickú úpravu auta, alebo manuálnu. Manuálna úprava auta je pre mňa úplná somarina. Čiže elektronická prichádza do úvahy, ale tá stojí 3500 eur. Tých 3500 eur vy si musíte zaplatiť. Kto má na to tie peniaze? Aby ste to vopred zaplatili a vám potom štát vráti 2570 eur, ak sa nemýlim. Čiže vy vlastne si ešte budete doplácať 1000 eur zo svojich zase. Tak som povedal, že nie, sa naučím šoférovať, je to pravá noha, tak som sa naučil šoférovať s pravou nohou, tak ako keby, je to ťažké, pretože nech si to človek skúsi, že ja nemám členok, hej, tak skúste pridávať plyn, urobte si nejakú cestu na východ a naspäť, ale s tým, že budete držať nohu v lufte a budete len tlačením, hej, celou nohou, nezmaginajte členok. Len skúste plyn pridávať tlačením. A uvidíte, ako budete mať svalovicu, ak vás bude boleť kloby. Vyskúšajte to, treba to vyskúšať. Pri tom to človek najlepšie uvidí. No a tak som sa pýtal na to, že či môžem vlastne ďalej šoférovať, a že neexistuje zákon, ktorý by vám zobral oprávnenie šoférovať, čo sa týka auta, vysokozdvižných vozíkov, také neexistuje. Čiže som sa v podstate naspäť preškolil, naučil som sa šoférovať. Vysokozdvižný vozík pre mňa nerobí žiadny problém. Keď som prvýkrát nasadol do veľkého vozíka, aký máme, tak
celý ten príbeh, to bol vlastne presne po roku aj 6 mesiacoch, presne, som sa dal do vozíka a sa mi ten príbeh celý odohral pred očami. No a tak som si povedal, že ide to, tak ako som si povedal všetko, že ide to, tak to musí ísť. Prekonal som to a šoferujem bez problémov. Ale ten prvý okamih bol taký divný. V okamihu, keď sa stala nehoda, tak moja manželka pracovala so mnou na zmene, priamo na rovnakej zóne. Takže bola takisto účastníkom, videla to všetko. No a preto hovorím, že ona si so mnou odtrpela naozaj veľa. A aj deti, keď chodili do nemocnice, tak už teraz sú super deti. Hej. Deti majú 16 rokov, 12 rokov. Máme malého Matiaska, ktorý má 3 roky. Ale keď chodili deti, tak mali menej rokov, samozrejme o 4 roky, tak do tej nemocnice to nebolo pre nich. Aj som to videl na nich, hej, že to není buhvico. Tak ich manželka vynechávala teda z tých niektorých návštev, samozrejme. A aby sme im neničili tú ich mladú psychiku. Keď som ležal v nemocnici a chodili návštevy za mnou, tak chodili aj dievčatá, čo boli vlastne moji kolegovia, moji podriadení, tak som mal perfektnú partiu. Chodili ma pozerávať, no a zobrali aj mojho kolegu, teda, s ktorým sme mali túto nehodu spolu. Reku, zoberte ho, stalo sa, čo sa stalo. Aj jemu to dobre prospeje, ja s tým nemám žiadny problém, proste stavajú sa v živote aj horšie veci. Čiže aj jemu to prospeje na psychiku, určite. Pokecáme, porozprávame sa a bude to lepšie. Aj pre ňoho, aj pre mňa. On bude vidieť, že som není nejakým spôsobom nahnevaný, alebo neviem čo. Takže v tomto smere super. Čo sa týka polície a inšpektorátu práce, keď vlastne chodili za mnou so zapisnicami a s výpovediami, tak bol som oslovený teda, že či chcem podať nejaké trestné oznámenie. Ale ja som v tom nehľadal nejakú, že by som sa chcel niekomu pomstiť alebo niečo. Hovorím, spomenul som, stalo sa, čo sa stalo. Sme tu, žijeme a vytrpeli sme si všetci svoje a nebudem ja robiť nikomu ďalej zle. Takže ja som nepodával na nikoho žiadne oznámenie o začatí nejakého stíhania. Každý človek a každý zamestnanec by si mal uvedomiť tú vec, že zle sa stane rýchlo. A viem, bavili sme sa aj teraz na našich školeniach, na našich mítingoch o tom, že ľudia neradi počúvajú dokola to isté. Omielanie pre nich, hej. Ale tá bezpečnosť je veľmi dobre nastavená. Veľmi dobre. Ja vidím progres z roku, ako to bolo vtedy, ako to je teraz. Je to veľmi dobre nastavené. Treba v tom pokračovať. A ľudia si musia uvedomiť to, že oni sú ten bod, kde oni musia dávať na seba pozor, samozrejme všetci, a treba tú bezpečnosť dodržiavať, pretože potom, už keď sa niečo stane, následky sú vážne a pokiaľ nebudete mať naozaj pri sebe, v rodine, medzi kamarátmi niekoho, kto bude stáť pri vás a vás toho celého vytiahne naspäť do systému, to ja tak hovorím, naspäť do systému, tak to
je strašne dlhá cesta. A neviete sa s nej dostať, určite sa s nej nedostanete, pokiaľ nebudete mať pri sebe ľudí, ktorí vám pomôžu. Prvú nohu, ja tomu hovorím, prvú nohu, umelú protézu som dostal 5. januára 2021. Na to nikdy nezabudnem. Prišla v krabici, normálne, prišiel taký terapeut, hodili mi to domov, za 2 hodiny odchádzal, pozeráme s manželkou na seba, že čo? Že nauč sa sám, tak som sa akože učil sám chodiť. Nedalo sa to, ja som bol v jednej firme nemenovanej, tú firmu som zmenil, pretože nešlo to, nefungovalo to, ja som nevedel prejsť ani 5 metrov, bolesti, neskutočného rázu, také slzy, jak slon. A keď som prišiel všeobecnému lekárovi, tak som sa pýtal na nejaké kúpele, nejaké rehabilitácie. Ani to som nedostal. Povedali, že teraz sa nedá, proste, čiže nič. Povedal mi, skúsim doslovne citovať, joj, teraz je zlá situácia, vy sa naučíte doma skorej chodiť, ako my vám niečo pošleme alebo vybavíme. Čiže opäť nič. Tak moji kamaráti mi vybavili jedného terapeuta, ktorý mi pomohol nejaké začiatky. Zmenil som firmu, pretože sa to nedalo. Čiže ďalšia byrokracia, ktorá nastáva. S týmto všetkým sa musíte byť. Našiel som si firmu, kde to celé prebiehalo i úplne iným spôsobom. Výroba nohy. Pri tej výrobe nohy ste vy. Ste súčasťou toho. Vieme to vyrobiť za jeden deň. V predchádzajúcej firme som potom až na to prišiel. Tam to trvalo 2 týždne. Čiže som vedel, že to nerobia oni, že to zase niekam posúvajú. A to je jedna z ďalších týchto vecí, že proste, čiže nič. Tak som sa učil chodiť, aj tuším, v príbehu som to opísal. Mne nevadilo to, že ja nohu nemám. To mne nevadí. Ani keď chodím s tým, ako chodím, lebo v krátkych nohaviciach je pre mňa lepšie, alebo tam možno pre amputovaných teda, no pre mňa určite, pretože keď si potrebujete niečo nastaviť, predstaviť, vám to spadne, uvoľniť sa, tak čo, ako, tak v krátkej gate sú najlepšie. No a ja som v tom čase chodieval po nociach sa učiť chodiť, pretože mne nevadilo to, že nemám nohu, nevadilo to, že neviem chodiť. To bol ten problém, pretože ja ako človek aktívny celý život, ja som v podstate nepoznal nič, len prácu a domov, a prácu a domov. Mal som vždy, aj keď som mal firmu, mal som 2 roboty. No a takto som sa učoval po nociach. O 1, o pol 1, o 12, o polnoci. On chodil, začínal som 10 metrami, 50 metrami, 100 metrami. Po 100 metroch išlo 1800 metrov. Alebo krokov, pretože som vtedy ešte oslovil ľudí, ktorých som mal na bývalom pracovisku, že zmerajte mi, koľko je to na tú zónu, aby som vedel sa dostať z parkoviska na zónu. Tak bolo to 1800 krokov, tak som si dal za úlohu, tak za mesiac som sa naučil robiť 1800 krokov, trvalo to mesiac. Celkovo som sa učil, keď som sa naučil chodiť, bolo to nejakých 2,5 mesiaca, myslel som si, že viem chodiť. Tak nevedel som. Trvalo to skoro až 5 mesiacov, kým som sa naučil chodiť. Tak, ako chodím teraz. Ľudia na ulici si všímajú, že ste samozrejme iní. Aj teda, že inak idete, aj keď mám dlhé nohavice. No sú úsmevné príbehy, samozrejme deti, že aha, ide na bokop, alebo ja neviem, hocičo, také. A mne to vôbec neprekáža, ani keď sa aj niekto ma zastaví, opýta, že potreboval by pomôcť, lebo majú v rodine niekoho takéhoto. Ja nemám s tým žiadny problém, pretože ja som sa všetko naučil sám. Mne nepomohol naozaj nikto.
len tí kamoši. A čiže nemám problém. A na tej ulici tých príbehov je naozaj veľa. Prvýkrát, keď som išiel na pohyblivé schody v Parku v Bratislave, tak som z nich spadol, pretože schody pre amputovaného nie je problém, len musíte so schodami byť zžití, že musíte tie schody poznať, akú majú výšku, akú majú hĺbku a tak, lebo zo schodov vždy spadnete.